slovenskí alpskí lyžiari bratia Žampovci finišujú s prípravou na posledný Bila Žampa Cup Ski Race tejto lyžiarskej sezóne. Po januárovom podujatí v Česku, februárovom v Poľsku a marcovom v Rakúsku sa séria detských a mládežníckych pretekov zakončí u nás na Štrbskom plese, a to 28. a 29. marca paralelným slalomom. Proste sledujem veľké týmy Norsko, Francúzsko, Švajčiarsko, že ako náhle príde niekto mladý, ktorý má tú rýchlosť aj všetko, tak oni ho správne uchopia a v tých momentoch, ktorých ho treba trošku navigovať toho pretekára, tak ho dokážu navigovať, aby čím skôr urobil ten krok v tom prechode a dostal sa do svetového pohára. Takže toto je určite jedna z kľúčových myšlienok, prečo to robíme, prečo sa snažíme v podstate podporovať tie deti v ich sny, aby verili, aby proste tá viera v ich sny bola oveľa silnejšia ako v podstate to, že im niekto povie, a keď sa zraníš, tak čo budete robiť. Takže o tom v podstate je celé podujatie Bila Žampa Cup. Žampovci si pre účastníkov a návštevníkov podujatia pripravili aj partnerskú dedinu plnú rôznych aktivít, autogramiádu najlepších slovenských a zahraničných športovcov a tombolu so skvelými cenami. Na návštevníkov čaká aj testovanie nových modelov lyží. Verím, že tam bude super atmosféra a zase sme rozšírili pár vecí tento rok. Pretekári majú svoju zónu, v ktorej budú môcť fandiť druhým pretekárom a takisto aj kopec sprievodných aktivít. A čo nás veľmi teší je to, že ten Bila Žampa Cup Ski Race je každý rok vyšší a vyšší a tých detí je viac a viac. Lyžiarske preteky Žampa Cup píšu svoju históriu od roku 2014. Ich neodmysliteľnou súčasťou je aj lyžiarsky tréner Tomáš Kmeď. Žampovci sa mu v pondelok za jeho dlhoročnú spoluprácu pri organizácii podujatia poďakovali. Som veľmi prekvapený, nečakal som to samozrejme a veľmi pekne ďakujem. Teším sa, že 10. alebo respektíve tento rok nás čaká 11. ročník, že to vydržalo to podujatie na takejto veľkej báze a že sa to podarilo. Pred 11 rokmi, keď sme začínali, sme netušili, že to sem až príde a že dokážeme prilákať, alebo dokážu chlapci prilákať po tých 11 rokoch takmer 1000 detí a verím, že tento rok to číslo 1000 magické padne a prekonajú. Tak všetci príďte, určite. Môžete byť registrovaní, neregistrovaní, tí, čo viete lyžovať a čo neviete. Určite chlapci vám všetko ukážu, vysvetlia a naučia.